Vítajte pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera Košice Tajomstvá medicíny. Moje meno je Michala Tkáčová a moje Alžbeta Mohiláková a dnes sa spolu pozrieme na tému, ktorá nám môže znepríjemniť aj tú najkrajšiu letnú dovolenku – infekčné ochorenia. Kúpaliská, festivaly či cestovanie. No a za tým všetkým sa môžu skrývať vírusy, baktérie, parazity. O nepozvaných hosťoch do nášho organizmu sa dnes porozprávame s doktorkou Elenou Adamkovičovou z kliniky infektológie a cestovnej medicíny Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera v Košiciach. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Leto si mnohí spájame so zmrzlinou, grillovaním či exotickou kuchyňou. No a niekedy sa to môže skončiť nepríjemne. Aké črevné infekcie nám najčastejšie komplikujú leto? V lete je obdobie, ktoré naozaj, čo sa týka infekčných ochorení, najčastejšie býva sprevádzané rôznymi vírusovými ochoreniami, a to črevného traktu. Najčastejšie sú to vírusy ako adenovírusy, norovírusy, potom často okrem vírusových ochorení sa stretávame aj s bakteriálnymi ochoreniami a najčastejšie sú to ochorenia typu Escherichia coli, Campylobacter. Takú špeciálnu skupinu tvoria ochorenia, kedy vlastne pacienti si doniesú tieto ochorenia z exotických krajín a to sú parazitárne ochorenia. Ako rozoznať, kedy je to len krátkodobá nevoľnosť a kedy už treba ísť k lekárovi? Infekčné ochorenia črevného traktu sú sprevádzané nechutenstvom, hnačkami, dehydratáciou, zvýšenými teplotami. Pokiaľ sa tento stav dá zvládnuť doma, to znamená, že nie je to doprevádzané poklesom tlaku, kolapsom a takou dehydratáciou výraznou, ktorá by bola doprevádzaná aj bolestiami hlavy, tak v tomto prípade naozaj je lepšie ostať doma s dietou, bežnými dezinficienciami a dostatkom vody. Ale ak tento stav sa vymýka a naozaj dochádza až ku kolapsu a k zníženej tvorbe moča, tak v tomto prípade je lepšie vyhľadať lekára. Ďalšou typickou letnou témou sú kožné problémy, výrážky, svrbenie, pľusgiere. Ako rozlíšime bežnú reakciu od infekcie? Často bývajú v lete reakcie na zvýšené potenie, prehriatie kože. To sú rôzne výrážky, impetigo alebo reakcia aj na slnečné žiarenie. V prípade, že to nie je doprevádzané nejakými zvýšenými teplotami alebo až takým opuchom kože, respektíve slíznic, v tomto stave je dostatočné aj povedzme ochladenie organizmu alebo aplikácia rôznych lokálnych povedzme fenistilgelu a takisto celkovo antihistaminík. Ak však opäť dochádza k výraznému svrbeniu, ktoré je až na hranici znesiteľnosti, tak v tom prípade je lepšie vyhľadať opäť lekárskú pomoc. Svrab je také tabu, no tento rok ho vo veľkom hlásili v Taliansku. Je to hanba mať svrab a ako rýchlo sa šíri, čo to vlastne je ten svrab? Svrab je parazitárne ochorenie kože. Vyskytuje sa naozaj tam, kde sa koncentruje veľa ľudí. V minulosti bolo síce ochorenie skôr spájané s chudobou, s vojnami a rôznymi sociálnymi otrasmi, ale v súčasnosti nie je výnimkou, že naozaj si klienti donesú takéto ochorenie napríklad aj z dobrých hotelov, pri cestách, hromadnými dopravnými prostriedkami. Spomínam si na prípad, kedy sme mali klientov, ktorí prichádzali z 5-hviezdičkového hotela v Egypte, mali ochorenie svrabom, samozrejme práve pri tom, že uviedli, že boli v takomto luxusnom hoteli, luxusné ubytovanie, tak toto uniklo našej pozornosti a my sme ako v prvom rade nemysleli na svrab, ktorý sa ale neskôr potvrdil. A čo také kliešte? Malé stvorenie vie asi narobiť veľké problémy. Čo všetko nám hrozí, ak je kliešť infikovaný? Najzákladnejšími ochoreniami, ktoré kliešte prenášajú, sú jednak borelióza, kliešťová encefalitída alebo anaplazmóza. Kliešte môžu preniesť aj iné infekčné ochorenia. Tieto ochorenia sú časté v lete.
s tým, že niektoré z nich sú nezávažného charakteru, ale niektoré sú život ohrozujúce, napríklad kliešťová encefalitída. Platí to, že nie každé zaklieštenie je nebezpečné, nie každé zaklieštenie znamená automaticky infekčné ochorenie. Je potrebné čo najskôr kliešťa vybrať, ak ho už objavíme na tele, a následne miesto vpichu alebo zaklieštenia pozorovať. V prípade, že by sa objavilo nejaké začervenanie alebo celkové príznaky, v tom prípade opäť vyhľadať lekára. Dá sa proti týmto ochoreniam zaočkovať? V súčasnosti vieme zaočkovať proti kliešťovej encefalitíde. Experimentálne sa skúšajú vakcíny aj proti borelióze, ale zatiaľ nie sú dostupné pre populáciu. Takže dá sa očkovať proti kliešťovej encefalitíde. Odporúčala by som to u ľudí, ktorí často chodia do prírody, ktorí majú psíka, čiže často s ním pobývajú vonku a v podstate je možné to očkovať aj počas celého roka, aj v tomto letnom období. A ako správne vybrať kliešťa? Existuje viac návodov, ako kliešťa vybrať, buď pomocou pinzety alebo takej lyžičky, ktorá bezpečne odstráni kliešťa. V minulosti bolo veľmi rozšírené vyberanie prostredníctvom oleja, vatového tampóna alebo prostredníctvom mydla, takým točivým pohybom, ale to by som určite neodporúčala. V konečnom dôsledku to môže celkovo príznaky tohoto ochorenia len zhoršiť. Ľudia často hovoria, prechladol som z klimatizácie. Je to výhovorka alebo reálna vec? V tomto prípade to výhovorka určite nie je. V súčasnosti klimatizované prostredie je pomerne časté. Jedna vec je tá, že klímy nie sú vždy dostatočne čistené a stávajú sa rezervoárom rôznych, hlavne bakteriálnych infekcií. Ale ďalšia vec je aj to, že ak sa klíma nastaví na veľmi nízku teplotu, to veľmi ochladzuje naše sliznice a celkovo organizmus a tým pádom vlastne ten organizmus sa stáva a sliznice sa stávajú oveľa náchylnejšími k tomu, že cez tú bariéru, slizničnú bariéru potom môžu ľahko preniknúť rôzne baktérie a vírusy, ktoré v konečnom dôsledku spôsobia ochorenie. Leto je obdobím aj prvých hlások alebo takých krátkych hlások, ktoré môžu byť aj rýchle a rizikové. Čo hovorí štatistika o pohlavne prenosných ochoreniach? Pohlavne prenosné ochorenia nastupujú s určitým časovým odstupom. Inkubačná doba pri niektorých je niekoľko dní, niekoľko týždňov, ale aj niekoľko mesiacov. To znamená, že na jeseň je možné sledovať vyšší výskyt, ktorý sa dá spájať práve s letom. V tomto prípade je samozrejme dôležité pripomenúť, že práve pohlavne prenosné ochorenia sú typom ochorení, ktorým sa dá veľmi ľahko predísť. Ako im vieme efektívne predchádzať? Pokiaľ už v podstate sme v takom riziku ochorenia, tak najčastejšie používame použitím práve bariérovej antikoncepcie. Kondómu sa dá niektorým z týchto ochorení predísť. Oveľa dôležitejšie a na prvom mieste by som spomenula predchádzať takýmto jednorázovým láskam, predchádzať jednorázovým sexuálnym skúsenostiam. Je testovanie na pohlavne prenosné choroby stále tabu? V súčasnosti si myslím, že viacerí ľudia hlavne po období leta vyhľadávajú niekedy aj preventívne testovanie. Našťastie je veľa miest aj v rámci nášho regiónu, kde je možné anonymne a bezplatne sa otestovať sa otestovať na sexuálne prenosné ochorenia, či už v komerčných laboratóriách alebo regionálnom úrade verejného zdravotníctva. Takže či už po objavení ťažkostí alebo ešte preventívne by som tento postup určite odporúčala. Aby sa ochorenie, ktoré ak aj je prítomné, zachytilo včas, čo je základom úspešnej liečby.
V poslednom období sme zachytili aj zvýšený výskyt HPV vírusu, čo je najúčinnejšou prevenciou proti tomuto vírusu. Najúčinnejšia prevencia proti HPV vírusu je očkovanie. To je možné realizovať už v podstate v detskom veku. Slovensko patrí medzi krajiny, kde je očkovanie proti HPV preplácané zdravotnými poisťovňami aj u dievčat a chlapcov. Takže toto sa javí ako najúčinnejšia forma ochrany a samozrejme ďalej je to aj použitie bariérovej antikoncepcie. V tomto prípade je pozitívne aj to, že očkovanie proti HPV vírusu sa začína síce v detskom veku, ale je možné zaočkovať aj dospelých pacientov, ktorí majú určite už aj tú sexuálnu anamnézu za sebou a je to očkovanie, ktoré je účinné v dospelom veku. A čo sa týka očkovania a cestovania, do ktorých krajín, keď cestujeme, by sme sa mali dať zaočkovať? Čo sa týka očkovania, tak do krajín tretieho sveta určite je potrebné očkovanie. Tie informácie ohľadom, kedy sa očkovať a aké očkovania sú vhodné, sú bežne dostupné. Je potrebné si samozrejme vybrať aj ideálny čas. Ideálne sa zaočkovať proti väčšine ochorení je potrebné 6 až 4 týždne pred vycestovaním. Niektoré očkovania sú dokonca povinné pri vstupe do niektorých krajín, napríklad žltá zimnica do subsaharskej Afriky alebo do niektorých krajín Južnej Ameriky. Ale to je pre vás na infekčnom oddelení asi celkom rušné obdobie. Ďakujeme, že ste si náš našli čas a ďakujeme aj za užitočné a praktické rady.